miestnosť pre zamestnancov školy. Rodičia tu nemajú čo robiť. Kým sa Ela porozpráva s Lukášovou matkou, tak tu hádam, môžem sedieť, nie? Máte pred triedami stoličky, tam sa dá veľmi pekne čakať. Anton nedal povolenie na takúto akciu, nie? Tak to si môže každý vybrať, kde chce sedieť. A má to byť čaj a káva, nemá to byť pivo a harmonika. Anton, toto nebol môj nápad. Ale nieká zábavu, Greta. Trochu srandy v škole nikdy neuškodí, nie? Zábava a humor. Norbert, správ mi trojitu whisky. Mm-hmm. S ľadom. A pre Bobby? Kakauko? Idem sa pozrieť za Irmou. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí.